Zdravím všetkých, takže niekoľko vecí dnes. A na záver budem mať jednu veľkú prosbu. Včera najvyšší súd vyniesol rozsudok o Kotlebovi. Wow, takže áno, to teraz nikto netušil, čo je 1488. Teraz sa to už naučilo celé Slovensko. Katastrofou je, na ktorú nepoukazovali médiá, že pani Ružena Sabová, ktorá odsúdila Kotlebu na 4 roky a 4 mesiace, dostala miernu alebo veľkú frčku do nosa, že tie 4 roky a 4 mesiace sú príliš. Najvyšší súd rozhodol tak, ako rozhodol. Rozhodnutie síce ešte nemám, ale už teda vieme, že Marian Kotleba príde o svoj poslanecký mandát. Blahoželám pani poslankyni budúcej, ktorá sa tam dostane na miesto neho. Dúfajme, že bude vykonávať prospešnú činnosť v prospech nás, Slovákov. To je k mandátu. No, poslancom síce na Slovensku nemôže byť nikto, kto je právoplatne odsúdený, ale špeciálnym prokurátorom áno. To je fantastická krajina, vážne. Ako ak si niekto myslel, že Spojené štáty americké sú krajina neobmedzených možností, tak sa veľmi mýlil. Treba sa presťahovať na Slovensko, lebo tu je možné fakt všetko. Odsúdiť za názor. A pokým ste v podmienke, tak sa môžete stať aj hlavou špeciálnej prokuratúry. Mimochodom, hlavou, ktorá smrdí, ale že neskutočným spôsobom. Lebo však pán špeciálny prokurátor kope do generálneho prokurátora. To akože niekto mal a mohol pánovi Danielovi Lipšicovi vysvetliť, že pokým chce byť mediálnou hviezdou, tak to mal dať na Zelenského. Mal natáčať videjka, mal natáčať filmy, seriály a nie pchať sa do úradu, v ktorom je povinný. On je povinný správať sa tak, ako mu ukladá zákon a správať sa tak, ako mu povie generálny prokurátor. Pretože on ako hlava prokuratúry má povinnosť tú generálnu prokuratúru riadiť podľa zákona a má dozerať na to, aby žiaden z prokurátorov nevyskakoval mimo zákon. No tak ale nie sa čo diviť, že si to Daniel Lipšic dovoluje, keďže na jeho strane sú médiá a teraz aj konzervatívny postoj. Mimochodom, zrušila som sledovanie na Facebooku, aby teda, ja viem, že je to jedno sledovanie, ale aspoň takýmto spôsobom to bojkotujem. A áno, zrušila som aj trvalý príkaz, prispievala som, už nebudem. Marek Vagovič je pre mňa absolútne persona non grata. To, čo si on dovoluje, to je neuveriteľné. A teraz mám dva odkazy. Prvý odkaz je pre pána Chmelára, pretože pán Chmelár v jednom zo svojich statusov, tuším zo včera, sa pýta, že či sa nechceme postaviť voči tomu, čo tvrdí pán Leško. No, pán Chmelár, ja by som sa aj postavila, keby som pána Leška sledovala, ale ako ja sledujem aj jednu, aj druhú stranu, ale verte mi, pán Chmelár, že nemám žalúdok na to, aby som sledovala pána Leška. A už vonkoncom nemám na to žalúdok, aby som ho sledovala v rozhovore s pani Monikou Todovou. K tej raz poviem, že kedy u mňa klesla, ale že veľmi. Ako narováši ma toho pani Todová dosť, ale prečo klesla u mňa, to poviem neskôr. No a druhá prosba je na pána Blahu. Pán Blaha, ja chápem, že rozhodnutie najvyššieho súdu vítate v štýle, že však potom odsúdia aj Zuzanu Čaputovú, ale to je dvojsečná zbraň. Takže poprosím takto sa nevyjadrovať, alebo respektíve vyjadrujte sa ako chcete, máte na to právo a ja s týmto vašim názorom a vyjadrením naozaj nesúhlasím. No a teraz tá prosba. Tí, ktorí ste vyplňali dotazník a spätnú väzbu, čo sa týka COVID pasov, aj čo sa týka
čo bolo to druhé? COVID pasy a ochrana médií. Teda tí, čo ste sa už zaregistrovali na tieto verejné konzultácie, ja vás poprosím, hodím na Facebook potom linku, lebo Európska únia chce vedieť náš názor aj na zavedenie digitálneho eura. A tam je naozaj iba tá spätná väzba, žiadajú ju o jednu vetu a keď sa tam napíše, že nesúhlasím so zavedením digitálneho eura, to stačí, takže linku vám pošlem. No a ešte, ak by ste mali chuť, tak tam existuje ešte jedna verejná konzultácia ohľadom COVID pasov z tretích krajín. Tak keď nesúhlasíme s tým, aby boli zavedené COVID pasy u nás v rámci Európskej únie, nedajme im šancu ani čo sa týka tretích krajín, pretože keď sa voči tomu neohradíme, tak komisia môže rozhodnúť. No viete, ale my nemôžeme diskriminovať občanov z tretích krajín, tak keď to zavedieme pre nich, musíme to zaviesť aj pre občanov Európskej únie. Takže vás poprosím, vyplňte aj tú druhú konzultáciu, čo sa týka COVID pasov pre občanov z tretích krajín. Takže na dnes toľko, zaparkovala som. Prajem veľmi pekný, aspoň tu slnečný deň vám všetkým.